Keď si položíme otázku, že či je lepšie jazdy v skupine, alebo či je lepšie jazdy samostatne, treba robiť to, aj to, aj to. Pretože v skupine sa človek vie vyhecovať, dotiahne do takého tempa, jak nedokáže nikto sám tento náš klub je vlastne pokračovaním práce pána Waltera Renera, ktorý to tu robil ešte za dávnych čas úspešného reprezentanta mesta. Trénujeme 3-4 krát týždenne, to znamená, že do toho roka najazdíme od nejakých 5000 km a vyššie. Do odielu príjmame všetkých. Od, dá sa povedať, od ja neviem, desiatich rokov. Skúšame aj takýchto pestovať od tých desiatich do 18. Máme aj kategórie. Teraz boli na pretekoch kategórie do 18 rokov, od 18 do 50 a dali sme kategóriu nad 50 rokov, lebo aj tá nás je dosť veľa. Keď sme založili tento klub, vedeli sme, že prvá vec je, že musíme byť jednotne oblečení, lebo to dobre vyznieje aj pri tréningoch, ale aj na pretekoch vieme sa potom nájsť a pomáhať si navzájom. Hlavne, na čo by sme sa chceli zamerať, tak je práve na tú mládež, lebo jasné, že my tu nebudeme dlho a tá mládež môže pokračovať. Tak chceme aj pokračovateľov ideme tak zhruba 80 km, lebo toľko asi jazdíme na pretekoch a najlepšie, keď, keď si prispôsobíme aj tie tréningy pretekovému tempu. Takže znamená, že ideme, dajeme tomu, že pol hodinky na rozjazdenie, potom si dáme trošičku také ostrejšie tempo a ono sa počkáme. A keď sa počkáme na nejakom kopci, ideme spolu naspäť. Alebo každý, kto by prišiel medzi nás, si vie nájsť takého, takého spoločníka, s kým by vedel ísť, keď už náhodou že sa ide také rýchlejšie tempo. Hej. Takže nie je problém pre širokú verejnosť. Aj. Čím nás bude viac, tým to je lepšie. Tým sa lepšie trenuje, tým sa lepšie jazdí, tým je lepšie konkurencia medzi nami, rivalita a tým to je krajšie celé. Každý chce svoj bicykel, obzvlášť v lete.